Takže, hola amigo, to vás tu ďalšie videa sú opäť Terraria a dnes pôjdeme zabiť golema a vykraštíme si taký jeden super item, ktorý mi poradila. Táto osoba mi poradila v dosť veľa veciach. Tu máte momentálne jej komentár a vlastne všetko, čo mi táto osoba poradila, čo mám urobiť a také, lenže niektoré tie veci sú strašne náročné na robenie, ale jednu vec predsa len urobím a to je, že si vyrobím Celestial Shell alebo také niečo, ale to až akože časom, lebo to je také dosť, že hardcore spraviť, chápeme sa. To, čo chcem spraviť ale je, že si získam momentálne z tohto golema Sunstone a inak tu mám už hneď v inventári Moonstone, ktorý mi padol v minulom diele z toho Solar Eclipse spolu s týmto. Teda aspoň myslím, že to bolo z toho, pretože som to momentálne našla len tak náhodne v inventári, ja som aj nevedela o tom, že to mám. Ale pravdepodobne to bude z toho Solar Eclipse. A momentálne ideme zabiť golema, takže uvidíme, ako mi to pôjde. Máme tu teda nejaké healovacie vecičky. A ja ho idem teda hyvolať. A takto. OK, takže máme to. A čo tam je bugnutý? Vypadá to tak, že áno. Hej, tak to je potom dobré, to je v pohode, keď je tam tak bugnutý. Tak to by malo ísť teda rýchlo. Ale dáva mu jakýsi pofiderný damage, čo sa mi jaksi nepáči. To je jakési také, že na nič. Á, je to dobré. Takže dokonca bugnutý, čiže táto plošinka tu bola úplne zbytočná. Ale tak to je dobré, keď je henta tak bugnutý, pretože aspoň... Ó, tu je nejaký mimik. Nejaký špeciálny mimik, to čo je? To chcem zabiť, no počkaj, ale to momentálne bojujem s bossom. Čo to je? To som ešte nikdy nemala takého mimika. OK, takže golem sa nám bugol len tak v stene. Dokonca aj táto osoba, čo mi napísala ten komentár, mi písala niečo také, že mám postaviť nejaké dve steny medzi neho a že on sa nejako bagne alebo také niečo. A nie, že bagne, to tak proste funguje, lebo on sa nemá kam pohnúť, že? No takže, jo. Ojojojojoj. Teraz začína byť akési hard. Sakra. Sakra. Ale už som ťa raz zabila v minulých sériách, zabijem ťa aj teraz. V pohode. Ešte, že mám tieto chorofit bullets. Alebo bullets, stále neviem, ako sa to vyslovuje. OK, už iba hento telo a je po ňom, ale ak si ma zabíja tá hlava. To sa mi nepáči. Počkaj, tu mám healing veci. Dobre, vyhealovala som sa krásne. Teraz sa nejako ubrániť pred tou hlavou, lebo tá nás hnusne dáva. Ojoj. Poď ešte kúsok aj po tebe. Super, je po ňom. Tak. Padol mi ten Sunstone? Nepadol. A mám plný inventár, aha. A o chvíľu prídem o moje chorofit bullets, sakra. To je špatné, pretože práve tie ma držali na živote. Dobre, mám plný inventár a nejako by sa to hodilo. Čo to je? What? Tak, čo nám krásne padlo? Shiny Stone greatly increases life regen when not moving. By sa možno mohlo nejako využiť teraz, by sme to mohli otestovať. A potom Beetle Husky, to sa vyzerá brnenie. Takže Shiny Stone, a to môže nejako využiť. Dáme si to napríklad sem, namiesto hentoho. A môžem to ísť otestovať. Malo by mi to dávať veľkú regeneráciu života, keď sa nehýbem. Tak uvidíme. Jako healuje ma to dobre, akože. Myslím, že to, čo chceme momentálne, nie je Celestial Shell a niečo iné, ale to nevadí. Skrátka, robí to isté, len nejaké bonusy to potom má ešte, akože. Ja sa musím hýbať, pretože inak mi to uberá strašne veľký damage. To sa nedá proste nehýbať. Keď idem sem. Áno, tu proste budem stále strieľať cez stenu. Veľmi to boli, no. Škoda. Momentálne som otvorila tie ruby tokeny, čo som tu mala. A získala som nejaký Ancient Rapier. Right click to counter partially ignores defense. What? Čo to je? Ring of Undying. Refuse death for 5 seconds. One charge. Čo? What the fuck? Počkaj, ale aký je medzi tým rozdiel? What? Nechápem. Potom tu máme nejaké ďalšie veci. To nemám ani tušenie.
Na čo je sakra ten kozmik tick? Ja to stále nechápem, jaksík. Dobre, takže mám ďalšie 3 vyvolávania na toho golema. Inak tento temple je strašne dobrý na zarábanie si peňazí. Už mám 50 goldov, jo. A to som ešte tady zomrela, čiže tam mám ďalšie peniaze. A už mám platinu a 1 gold, takže ako toto je fakt dobré na zarábanie tých peňazí. OK, takže máme opäť tohto typka, no a momentálne skúsim opäť vyvolať toho golema a uvidíme, ako to dáme teraz, pretože sme to celkom akože dávali ten prvýkrát. A uvidíme teda, či to dáme rovnako ľahko ako predtým. Golem, zomri, je po ňom, ešte že. A padlo nám prvný inventár, ako predtým. Stone of Life, to nepotrebujem, to mám na druhej postave. No ukáž, čo nám padne. Beetle Husky a Goldie. Slabota, ja potrebujem ten Sandstone, ale vidím proste, že ma ten golem dosť dáva. Máme tu nejaké mini meteority, tak si ich pozbieram, možno, že budú obsahovať chlorofit a to sa mi momentálne hodí na ďalšie náboje. A jo, obsahovala chlorofit, takže hneď môžeme ísť ďalšie náboje do tej zbrane, lebo ich mám málo. Takže ideme sa týmto typkom a ukáž, kúpim si od teba mušketboly, veľa mušketbolov, OK, to môže stačiť a vyzoríme si teda chlorofit bulety a tie mám tu. Tak, a dáme si to sem, takto sem, ešte môžem jedný, tak. A ešte tu mám ten Iron Skin Potion, ešte sa mi teda hodí Regeneration Potion, takže máme toho typka obchodníka, obchodník tu není. Takže od obchodníka si nekúpim nič, keďže tu není. A tu máme Regeneration Potion. Tak, momentálne som sa zásobila na 5 boss fightov, teoreticky, pretože mám 5 potionov. Takže uvidíme, ako to pôjde teraz s tými potionami, no. Dúfam, že lepšie. Tu som niečo našla, ja to vidím, je to Life Fruit. Tak, máme opäť viacej HP, čo je úplne že super, mať opäť životov, viacej života, to mi určite pomôže. A bez nejakých držovačiek môžeme ísť hneď na to. Počkaj, doprava či doľava, tak. Tak, zoberieme treasure bag, opäť mám plný inventár ako predtým, všetko tady dáme preč. To nepotrebujeme už po tretíkrát. Máme tu túto sekerku a Beetle Husk opäť, ale Sunstone stále nič. A je po ňom, dobre. Treasure bag, čo vyhodíme, toto nepotrebujem. A mám opäť ďalšie Beetle Husky. Sunstone stále nič. Opäť ďalšie Beetle Husky, to je ako na schvál, on to proste stále nepadá. To má nejako 12,5% šancu na drop a on to proste nespadne. Jak to tu sú dva golemovia? Moment, to čo sa stalo momentálne? Počkaj, halo, prečo tu sú dva golemovia? To čo sa stalo? Ja som vyvolala iba jednoho, ako to, že to sú dvaja. To čo sa stalo momentálne? Prečo tu sú dva golemovia, sakra? A obidvaja sú už bez hlavy. Počkaj, tam je tretí. Tam je fakt tretí golem.
Moment. Čo? OK ľudia, keďže už nemám veľa nábojov, nemám chlorofite a nemám už ako zabiť toho golema, tak si myslím, že by sme mohli ešte vyvolať Solar Eclipse, pretože si to môžem dovoliť a nech mi aspoň podajú nejaké ďalšie veci. A potrebujem hlavne ešte nejaké... Moment, otestujeme. Jo, dáha mi to momentálne ten bonus, čo som chcela. Vlastne ide o to, že tento Moonstone dáha bonus iba cez noc a keď máte Sunstone a potom ho spojíte s tým Moonstoneom, tak vám to dáva tieto bonusy celý čas. Väčší damage, väčší armor, všetko. Je to proste fakt super a oplatí sa to mať. Lenže vidíte, že mi to proste nepadá. Takže asi budem musieť zabíjať zatiaľ bossov cez noc, alebo neviem, no. Myslím, že Duke Fishrona môžem zabiť hocikedy, takže tam by to nemal byť nejaký problém. A momentálne si tu aspoň nafarmíme ešte nejaké tie Broken Hero Swordy, prípadne teda bow, Broken Hero bow na ten luk. A idem trošku preč odtiaľ, pretože chcem, aby sa spadnovali mne a nie mojim NPCčkám. OK ľudia, padla mi táto super vec, čo padá, keď je Solar Eclipse, mám taký pocit. A je to tiež vlastne jedna súčiastka, ktorú potrebujeme k tomu Celestial Shell. Ale ešte mi chýba jedna vec a tá padá z vlkodlakov, keď je spln. Ale má to strašne malú šancu na drop a rovnako aj Hand má malú šancu na drop. A prišla nám sem táto divná včela, alebo ako to nazvať, a asi zomrem o chvíľku. Ja nemám healing potiony u seba, čiže ja som sa špatne healila, sakra. Ale možno ho zabijem, poď, zabijem ťa. Ešte málo HP má, poď. Svinia, ona si sem dala nejaké vajíčko. Fuck you. Čo mi to padlo? Greatly reduces the movement speed, prolonged after hitting invisibly, greatly increases life regen. No, ukáž. A počkaj, takto. A kašľať. Je to nejaká super vec asi. Padla nám táto úplne super maska. OK, ale ja ju nechcem, ja chcem svojho Dodgeho. OK ľudia, zistila som, že natočených približne 3/4 hodiny terárie. Z toho je to úplne o ničom, pretože väčšinu času tam teda hantím toho golema a vlastne nič poriadne som neurobila. Tak aspoň pôjdem ešte nazbierať nejaké life fruity, teda pokúsim sa. Uvidíme, ako mi to teda pôjde. Teda aspoň nech niečo robím okrem toho hantenia toho bossa, aby som aspoň tie life fruity mala. A v budúcom diele teda pôjdeme asi zase na toho golema, pretože čo mám robiť, no ja to proste potrebujem, ten Sunstone. Len teda neviem, ako to bude s tých volávaniami na toho bossa, pretože už ich mám celkom málo a to proste stále nepadá. Je to na nič. Asi toľko vám poviem. Tu máme life fruit, teda life crystal, tak si aspoň zoberieme. Aspoň niečo. Keby tu bol aspoň ten worm, keď už tak, na toho Duke Fishrona. Čo je toto? Ó, goldy zadarmo. No nech chodím ako chcem, tak nevidím žiadny life fruit. A tu už som prešla polovičku tejto džungle. Inak mi tam niekto písal, že by rád videl odo mňa viacej vecí z modovanej terárie. Lenže problém je taký, že ja neviem, čo tie mody pridávajú ešte stále, lebo wiki na to není, takže ja to nemám ako zistiť. Takže také dosť na nič. Tu mám gold, ten si zoberiem, Cthulhu, ale tak toho nejako nepotrebujem. A tak bohužiaľ nemám ako možnosť natočiť niečo z tých modov, pretože neviem sama, čo pridávajú tie mody. Konečne vidím nejaký life fruit, bol na čase, lebo som prešla už polovičku tejto džungle a stále nič. Čo to tu máme? Nejaký ďalší bejvák. A plantera. Ďalší life fruit. A ďalšia plantera. Fúha, tých tu je. No, prešli sme celkom dosť veľký kus tejto džungle a žiadne life fruity iné som nenašla okrem tých dvoch. Takže pravdepodobne sa ešte veľmi nerozrastli, pretože predsa len tie life fruity musia nejako narásť. Tak a týmto končí tento Solar Eclipse, nepadol nám žiadny Broken Hero, ani Sword, ani Bow, ale to nám padla táto mušla, či čo to je. V budúcom diele pôjdeme asi opäť pokračovať v tom golemovi a možno robíme nejaké veci z modovanej terárie, pretože ako niekto minule spomenul, keďže je to modovaná terária, mala by som robiť viacej takých vecí, no zatiaľ nejak si nič poradne nerobím. Takže sa na to, keď tak budúci diel nejako pozriem.
každom prípade, ak sa vám to video páči, ešte like, napíšte nejaký komentár, dajte odber a uvidíme sa v nejaké ďalšie videá, čiže adios.